je? Nie, 0,4 0,5, aha. Čo by to mohlo byť? Buď sú to nízke dostupy, alebo prehratý vzduch, alebo čo je. Pyramída podobnou. Nežiadať. No Ďuro, zatiaľ nič, ty kde si? Už som nad tou pyramídou a nič, mám 2306 a nič. Dvojkové klesaky zasa. Ja letím na pravú stranu. Dobre, tak spolu pristaneme, tak je na lúke. Dobre, ja vravím, že ja idem po pravej strane doliny. Dobre, tam máš troška mrakov, keby si tam preskočil na tie väčšie kopce dozadu, ty kokso. By bolo lepšie asi dneska ísť na tie nízke Tatry, tam po tom hrebení. No tu nič, ani mrak.